Odpustenie. Prečo tu mám napísané takto? Dobre. Ja som to písal a nemám to dobre. Odpustenie. Ale, počúvaj, ale, halo, vypni ten telefón, 50 libre pokuta, chodí k Denise, daj mi 50 libre. Dobre? O odpustení. Ale jedna vec je tam. Z ochotného srdca. Moja téma je dneska pre vás. Odpustenie z ochotného srdca 77 krát. Chcem, aby toto číslo bolo vo vašom srdci. Ja dneska chcem hovoriť o tomto čísle 77 krát. To je moja téma dneska. 77 krát 7. Aby bolo vo vašom srdce. Viete ako? Vypálené. Vypálené. Aby to bolo v našom srdci. Brada, sestra, chcem, aby ste si otvorili Matúš 18, 21, 35. Dobre. Ana. 18. verš. 18. kapitola, 21. verš do 35. 18, tanke 35. Brada, sestra, apoštol Pavol sa pýta. Ježiš. Keď sa proti mne niekto prevení, koľko ráz mu mám odpustiť? Tu píše v tomto verši. Koľko ráz? Ježiš mu zjavuje niečo nové. Prečo Peter sa pýta tam? Prečo sa pýtal, koľko ráz? Čo to znamená koľko ráz? Haló, Peter, to ty sa pýtaš, koľko ráz by si mal odpustiť? Ako to je teraz? Je to dané nejaké číslicami, že to koľko ráz máš odpustiť? Ježiš mu zjavuje 77 krát máš odpustiť. Peter teraz zažíva niečo nové. Matúš 18, 21. Vtedy pristúpil Peter a spýtal sa, Pane, keď sa brat previní proti mne, koľko razy mu mám odpustiť? Koľko razy? Vidíš? Ako keby to odpustenie znamenalo v čísliciach. Prepáčte. Dobre. Ide to silno? Ide to silno? Ako keby teraz... Koľko razy by ste mali odpustiť? Aj vy môžete to povedať niekomu človeku, ktorý vám ubližil 2-krát, 3-krát, 4-krát za sebou. Spýta sa Ivan, koľko raz mu mám odpustiť? Peter sa pýta Ježiša. Ježiš mu odpovedal, 77 krát mu máš odpustiť. Brada, sestra, apoštol Peter to sa pýtal preto, lebo rabíni obmedzili odpustenie na 3-krát. Židovský národ, len 3-krát sa môžeš prehrešiť, 4-krát ti už neodpustí. To bol židovský národ, rabíni, tento zákon to mali. Ale Ježiš zjavuje, čo je odpustenie. Aká moc je v odpustení. Čo je vlastne odpustenie. Keď oni odpustenie dali na nejaké číslice, že 3-krát a dosť, Ježiš zjavuje 77 krát, to znamená 490 krát. To znamená 490 krát. Brada, sestra, Kristus nám zjavuje symboliku 77 krát. Ježiš mu zjavuje niečo, čo oni nechápali, čo oni nevedeli, čo znamená odpustenie. Viete, čo je, skadiaľ pochádza odpustenie, je to základom Božej lásky. Odpustenie vychádza z lásky. Ona má svoj základ a to je láska. Odpustenie, keď odpúšťaš niekomu, zjavuješ lásku, vyjadruješ ju. Odpustenie není to, že ty
dneska ti ublížil, odpustíš mu druhýkrát, tretíkrát a ty si už povieš o srdci. Nemá to zmysel, ja mu už neodpustím. Už dosť. Takto ľudia chápu odpustenie. Len Ježiš vôbec nemá nič spoločné s týmto odpustením. Ježiš zdavuje nové poznania odpustenia. A ja dneska chcem hovoriť o tom, prečo Ježiš povedal 77 krát. Budeš veľmi prekvapený, prečo 77 krát. Ježiš určil čísla koľko razy. Určil. Len symbolika nám zjavuje v tomto čísle. A počúvaj čo? 77 ráz grécky hebdomonakakikis hepta. Ešte raz. Je to veľmi veľké slovo. 77 ráz v gréčtine znamená hebdomekonatakis hepta. Prvé slovo znamená 70 krát. Hepta znamená 7 krát. Nejde o to, brada, sestra, ako som ti povedal, že máš odpustiť teraz, lebo si znásobíš 490 krát. Nejde o to. Prečo Ježiš zjavuje 77 krát 7? Prečo to zjavuje? No pre jednu vec. V židovskom národe symbolické číslo je sedmička. Sedmička znamená plnosť, úplnosť, dokonalosť. Sedmička je v židovskom národe to najšťastnejšie číslo. Všade v Biblii, kde vidíš sedmičku, tam je plné uzdravenie, plné požehnanie. Všade, kde vidíš sedmičku, je dokonalosť, je tam plnosť. Preto Ježiš zjavuje, že odpustenie musí vychádzať plné, dokonalé. Rozumieš ma? Nemôžeš ty odpustenie teraz násobiť podľa seba 3-krát, 4-krát a dosť. Otec mi ublíži 4-krát, už mu nikdy neodpustil. Není to správne. Teraz počúvaj, ešte ideme ďalej. Odpustiť grécky znamená grécky afíru. Znamená nielen odpustiť, ale aj niečo zanechať. Koľko raz odpustíme, ale zanecháme veci. Koľko raz povieme, Paťo, odpúšťam ti, ale v srdci zanechám. Zanechám na ňu ten nesprávny pohľad, alebo pochybnosť, alebo hnev, ale pritom som odpustil. Len keď si zanechal v srdci len jej meno, už máš problém. Odpustenie znamená niečo zanechať, bodka, už k tomu sa nevraciam. Odpustenie není to, že mu odpustím a na druhý deň hovorím inému. Čo mi urobil, vidíš, ale dokázal som mu odpustiť. Není to správne odpustenie. Ešte ani jeho meno už nemáš brať. Ani tú vec, ktorú ti ublížil. Alebo niečo ti urobil. Vôbec sa nemáš vraciať k týmto vecám, hoci keby sa to stalo zas. Nemáš. Máš niečo zanechať, keď odpúšťaš. Veľakrát zranenia nechávame a hovoríme, odpustili sme. Niekedy stopa ostane v srdci. Ostane, už ty na toho človeka nepozeráš tak, ako si pozeral, hoci si mu odpustil. Nikdy. Vždy jedno sa od neho odťahuješ, máš bariéru medzi nimi. Vieš, čo my robíme niekedy? My ako keby sme boli herci, okolo toho človeka sa pohybujeme a všetko je dobré a všetko je super, ukazujeme mu, len pritom nezabudni na to, každý má Ducha Svätého. Každý môže na teba vidieť bez toho, aby si rozprával. Najhoršia bolesť je to, keď ti človek nepovie pravdu. Chodí okolo teba, odpustil si mu, alebo on odpustil tebe, hovorí ti, odpúšťam ti, ospravedlňujem sa, len v srdci to nemá preč. Ako to ukazuješ svojím postojom, ako sa chová k tebe? Niečo zanechať. Teraz som povedal Hutoracký. Viac nespomenúť. Nikdy to nemá spomenúť. Nikomu inému. Ešte ani Boh by si to nemal spomenúť, lebo si to už dal preč. Jedine, keď spomenieš, Bože, žehnaj môjho brata. Žehnaj moju sestru. Nechcem už nikdy si spomenúť na to, čo sa stalo. Chcem to dať preč zo srdca. Koľko ľudí majú jazvy?
Idete na Silvestra, idete na narodiny, máte sa dobre, niekto zomrel, idete na pohreb a vidíte toho človeka, za ktorým ste sa hádali, tak vieš, tá situácia, atmosféra je teraz a ideš k tému, halo, prepáči. Len atmosféra zmenila tvoje odpustenie? Čo zmenilo tvoje odpustenie? Ublížil ti niekto a teraz nejak sa dobre, niečo sa deje a ty chceš to napraviť. Ako? Ty chceš napraviť, že ty bereš do ruky tieto veci? Nie. Odpustenie má začať. Ale úprimný, povedať to, čo máš na srdci a odpustiť z celého svojho vnútorného človeka, to znamená srdca. Prepáčiť, ospravedlniť priestupok. Pozri, koľko to odpustenie má. Má bohatstvo v sebe. Zmazať dlh. Vygumovali ste už tých ľudí? Zmazali ste už dlhy proti iným ľuďom alebo proti vám? Koľko ľudí nezmazali listiny vo svojom srdci? Máš tam zapísaných ľudí, na ktorých sa hneváš, na ktorých sa pozeráš zle, o ktorých reptáš, o ktorých rozprávaš. Máš ich zapísané, ale ty prídeš domov, počuješ kázeň a si povieš, Bože, odpusť mi, reptal som, robil som hriech. Si istý, že si ho vymazal? Si istý, že ho nemáš zapísaného? Si istý? No dám ti jednu vec, aby si ty vyskúšal to. Choď k tomu človeku, podaj mu úprimne ruku a daj zrkadlo pred seba a pozri sa, ako sa zatváriš, či červeneš, alebo tvoja tvár sa zmení. Keď sa zmenila, vždy to ostalo. My to rozpoznávame podľa tvári človeka, podľa chovania. Či si odpustil úprimne, alebo si ešte zanechal vo svojom srdci. Práve Ježiš zjavuje hodnotu odpustenia, zmazať dlh. Ďalej pokračuje a hovorí, bol jeden pán a mal sluhu. Ten sluha mu dlhoval 10 000 talentov. Pán chce tie 10 000 talentov naspäť. Človek prichádza, ten sluha hovorí, Pane, odpusť mi to, tento dlh. Vyrovnám to potom. A pán hovorí, nie. Keď mi nedáš naspäť tieto peniaze, predám tvoju manželku, tvoje deti do otroctva. Ono začal prosiť, Pane, poshovej mi, počkaj ešte na mňa. Pán sa zľutoval nad svojím sluhom a povedal, áno, odpúšťam ti tvoj dlh. Počúvajte, on mu nepovedal, potom mi to vyrovnáš. Nie, on mu povedal, tento dlh sa vymazuje. Odpúšťam ti tento dlh, už mi nemusíš vrátiť. Brat a sestra, vieš, koľko bolo 10 000 talentov? Milióny korún peniazy. Tento človek neexistuje, aby zarobil cez tvoj celý život toľko peniazy, aby to vrátil. Neexistuje. Viete, koľko to je? 247 kg striebra. V židovskom národe peniaze boli na striebro. Vážené striebro. 247 kg striebra bolo hodnota týchto peniazí. Tento človek ešte aj so synom, aj so svojou manželkou by nikdy toľko peniaze nezarobil, aby tento dlh vrátil. Počujete, čo sa deje? Práve ten druhý sluha dlhuje tomu sluhovi 100 denárov. 100 denárov pred 10 000 bolo smiešná cena. Bolo to málo korún, bolo to 55 000 korún na naše koruny. Bolo to málo peňazí, tam boli milióny peňazí. Brat a sestra, prichádza von od toho pána, pán mu odpustil. On vychádza von a vidí svoju sluhu. Haló, ty mi dluješ 100 denárov, vráť mi tie 100 denárov. Začal ho prosiť, odpusť mi, nemám teraz. Čo urobilo ten sluha? Chytil ho, dal ho do temnice. On
neodpustil. Jemu bolo odpustené 10 000 talentov. On nevládal odpustiť 100 denárov. Viete, koľko zarábali Židia na jeden deň? 1 denár. Na jeden deň. 1 denár. Viete, čo je 10 000 talentov? Neskutočný majetok. Brada, sestra, to nám zjavuje hodnotu odpustenia. Je to aktom milosti, lásky. Pán sa zľutoval z lásky, odpustil mu. To znamená, že odpustenie, môžeš mi povedať, čo som teraz povedal? Ty v tej kravate. No, povedz mi, čo som povedal predtým. Ako? Tak počúvaj, buď múdry. Lebo keď takto budeš počúvať, neviem, či nebudeš hlúpy. Ver mi. Múdrosť je počúvať. Múdrosť nie je rozprávať, koľko vie. Múdrosť je človek, ktorý počúva. Dáva pozor. Brada, sestra, každý z nás si musí uvedomiť, keď Pán tu zjavuje, že sa zľutoval, znamená, že zľutovanie pochádza z lásky. Je to milosrdnosť tohto Pána. Tento Pán není nikto iný ako náš Boh. A práve Boh hovorí o tomto odpustení. O hodnote odpustení. Ukazuje 10 000 talentov, čo on vládze odpustiť. Koľko tebe odpustil? Koľko mne odpustil hriechy? Viete, koľko ja som mal 2 mehy kamene na sebe? Celý môj život som nazbieral toľko kamení. On prišiel, Ježiš Kristus, zobral tie kamene a hodil za minútu. A ja nevládzem odpustiť len jeden prehršok. Ja nevládzem odpustiť len to, že mi niekto niečo povie, že niečo nesúhlasí. Alebo niečo sa mi nepáči. Nevládzem odpustiť. Akú hodnotu mám odpustenia teraz? Čo ty si spoznal za odpustenie teraz Bohu? Lebo len ten človek vládze odpustiť z lásky, ktorý pozná hodnotu odpustenia Boha. Tento človek nespoznal to, prečo jemu bolo odpustené, on nevládol odpustiť 100 denáre. Zavrel jeho manželku, jeho potelnice. Ale Pán zavolal toho sluhu. Zavolal. A povedal mu, ja som ti odpustil. A ty si nevládal svojmu bližnému odpustiť 100 denáre? Chyťte ho. Zaujte ho. A hoďte ho do odsúdenia. Brada, sestra, to sa stane s každým človekom, ktorý neodpustí. Správne, z ochotného srdca. Môžeš hovoriť, ja sa nehnevám. Môžeš hovoriť, odpust mi, lebo cítiš sa, vidíš, že si niečo urobil, tak zavoláš hneď na druhý deň a na tretí deň, lebo vidíš brata. Ja nehovorím o tomto odpustení. Ja hovorím o odpustení, kde ty si s bratom sám. Kde mu vyjavíš svoju chybu, svoje srdce, úprimne a povieš, odpust mi. Milujem ťa. Nepovieš, ja ťa milujem preto, lebo žijem s Kristom, lebo Kristus je vo mne. To je pokrytectvo. Ty odpúšťaš len preto, že ty to musíš, lebo si kresťan. Ty máš odpustiť preto, lebo tebe bolo odpustené. Nie preto, že si kresťan. Tak ja sa musím chovať, vieš čo? Ja nepijem, lebo ja som kresťan, ja žijem s Kristom. Čo keď robíš iné veci? Tu ukážeš, lebo si kresťan, lebo človeka vidí, že nemôžeš. Tak tu ukážeš kresťanstvo. A čo neukážeš kresťanstvo bratovi, sestri? Chápete ma? My musíme dávať pozor, aký motív máme v tom. Čo je odpustenie? Brada, sestra, ideme ďalej. Písme Boh hovorí a Pán sa zľutoval na slovo. V greštine je toto slovo bohaté o význame a zjavuje. Jeho vnútro bolo pohnuté zmilovaním. To slovo vidíš? To nad sluhom sa zľutoval, to zľutovanie v greštine znamená, jeho vnútro bolo pohnuté zmilovaním. Jeho vnútro. Koľko raz my odpúšťame z mysli? Ale naše vnútro neodpúšťa. Nikdy ste neodpustili, hovorím vám tu. A hneď sa môžete začať modliť. To vám ja hovorím dneska z tohto poznania. Keď ste odpustili z mysle len preto, je to správne, je to dobré, nemáte správne odpustenie. Odpustenie prichádza zvnútra. Zvnútra. Ideme ďalej. Toto slovo má rovnaký slovný základ ako materské lovo. Zmilovanie znamená v greštine materské lovo.
Ten istý slovo má na vnútro, materské lovo. Zdôrazňuje sa tým, že odpustenie z niečoho pochádza zvnútra. Pýtal som, z akého vnútra? Čo je to vnútro? Srdce. Presne tak. Je to srdce. Len stávať môže výjsť odpustenie. Nie je to svoje výsledky, brada, sestra. Ja ti hovorím, keď máte